Od dnešného dňa do 1. júna budúceho roka platí na železnici Slovenskej republiky nový cestovný poriadok. Cieľom úprav v novom grafikone železníc Slovenskej republiky je zlepšiť nadväznosť spojení z hlavných na vedľajšie trate, znížiť počet nevyťažených vlakov a zvýšiť počet vyťažených. Rozširujú vlakové spojenie na Hornú Nitru a zriaďujú rýchly kategórie Eurocity, Gerlach z Bratislavy do Košíc a späť. V medzinárodnej doprave pre cestujúcich do Českej republiky a Viedne poskytnú zľavy. Zrýchlenie a skvalitnenie služieb cestujúcim určite prinesie nový systém predaja cestovných lístkov, rezervácie miesteniek a informačných služieb, ktorý takisto štartuje už dnes. Doteraz používaný systém ARES vydal cestovný lístok za 28 sekúnd. Nový systém KVC skrátil tento čas o vyše polovicu, na 13 sekúnd. Okrem toho takto bude môcť cestujúci dostať cestovný lístok, rezerváciu a informáciu o optimálnom spojení pri jednom výdajnom okienku. Nový systém je zatiaľ na 36 staniciach a je určený na vnútroštátnu prepravu a dopravu do Českej republiky. Od budúceho roka by mal začať fungovať tento systém aj pre medzinárodnú dopravu.